900, možno po 700 stupňov Celzia. Takže je extrémne horúce a vlastne tam je vidieť to, že v podstate aj keď to sklo vo finále bude kryštálové, tak vlastne je rozpálené, takže pôsobí to. Čiže vždycky tá farba toho skla tak ako... No, stalo sa mi to napríklad aj pri tejto zložke. A stvári sú veľmi zložití ľudia a vo zložkách komercie sa nádáva. A znamená, že musíte stať tak trošičku jeden z nich, aby potom vám naozaj dá sa povedať, že neskutočne ja obdivujem nielen teda zároveň na tej to je v podstate v takom tvare takého Včka a vlastne ak sa zaprosuje do toho, tak